na veky. Amen. Drahí bratia a sestry, vo viere Ježiša Krista. Spoločne vstupujeme do 5. mesiaca roka pokánia, v ktorom sa putovaním cnosti pokánia otvárame pre stále hlbšie a stále plnšie prijatie lásky Boha. A na tejto ceste pokánia, ktorá je teda neoddeliteľnou súčasťou našej viery, nás sprevádza múdrosť Božieho zákona, vyjadrená v dare desatora. Preto dnes a celý tento mesiac budeme spoločne rozjímať nad 4. príkazom desatora, ktorý znie: cti svojho otca a svoju matku. Týmto 4. príkazom desatora tak vstupujeme do druhej tabule desatora. Lebo určite dobre vieme, že zatiaľ čo na prvej tabuli desatora boli obsiahnuté prvé 3 príkazy, ktoré nás sprevádzali a viedli na ceste lásky k Bohu, na tej druhej tabuli sú obsiahnuté príkazy, ktoré nás sprevádzajú na ceste lásky k človeku, k svetu i k sebe samému. A začiatok tejto lásky k človeku, k svetu i k sebe samému je práve v rodine, o ktorej nám 4. Boží príkaz desatora hovorí. Hneď po tajomstve Boha, po odkrývaní jeho prítomnosti vo svete, nás tak desatoro vedie k tajomstvu rodiny. V podstate tak môžeme povedať, že hneď po Bohu nasleduje rodina. Lebo práve rodina je obrazom či sprítomnením Boha. Spoločenstvo Najsvätejšej Trojice sa odráža a sprítomňuje v spoločenstve rodiny. Lebo Boh sám v sebe je akoby rodinou, lebo je spoločenstvom lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. A toto spoločenstvo lásky Boha, toto spoločenstvo lásky Najsvätejšej Trojice nachádza a chce nachádzať svoje sprítomnenie práve v láske rodiny. Teda taká dôležitá, taká svätá je rodina. Rodina nás tak učí a pozýva nás k láske. Rodina je školou lásky, ako to tak často zdôrazňoval svätý Ján Pavol II. Tváre členov našej rodiny nám totiž pripomínajú, že láska sa žije konkrétne a žije sa na blízku. Rodina nám totiž ukazuje, že láska nie je iba cit, pocit či sentiment, ale musí sa žiť konkrétnymi skutkami, konkrétnou službou, konkrétnou obetou, konkrétnym odpustením, starostlivosťou, konkrétnym prevzatím zodpovednosti. A táto konkrétnosť sa začína práve pri tých, ktorí sú blízko, ktorí sú súčasťou našej každodennosti, a nie pri tých, ktorí sú ďaleko. Lebo práve taká je láska. Láska je konkrétna a blízka. V láske rodiny tak objavujeme a budujeme svoju identitu a svoju hodnotu. Rodina zohráva nenahraditeľnú úlohu v prijímaní našej identity, teda toho, kto sme, a našej hodnoty, teda toho, že záleží na tom, že sme. Veď takmer všetky zmetky a demagógie v spoločnosti, takmer všetky ideológie a totality majú svoj koreň a svoj pôvod v zranenej identite alebo v zranenej hodnote. Aby ale rodina dokázala priviesť svojich členov k zdravému prijatiu hodnoty a identity, musí svoj cieľ a svoje smerovanie nachádzať nie v sebe, ale v láske Boha. Lebo láska človeka, akokoľvek je úprimná, láska človeka nedokáže byť úplnou odpoveďou, po ktorej túži ľudské srdce. Každý človek totiž zraňuje a každý je zranený. Aj v rodine. Preto ľudské srdce, budovanie našej identity a budovanie našej hodnoty potrebuje kráčať horizontom, ktoré sú väčšie ako len možnosti ľudského srdca. Iba Boh a jeho láska
má totiž moc doplniť každý kúsok lásky, ktorý nám chýba. A tak uzdraviť zranenia, ktoré v živote získame. Aj v rodine. Rodina človeka tak potrebuje byť otvorená pre rodinu Boha. Týmto otvorením sa pre Boha sa tak rodina stáva zároveň školou cnosti. Cnosť totiž začína práve tam, kde človek pozná, že dokáže zdaniť a že potrebuje vo svojom živote a vo svojom srdci niečo viac, ako je on sám. Cnosť a úsilie o cnosti nám pripomínajú, že nie sme stredom vesmíru, ani stredom našej rodiny, ani stredom našich vlastných životov. Ale že stredom a cieľom toho všetkého je Boh a jeho láska. Že tou najväčšou autoritou v našom živote, v našich rodinách, spoločnosti i cirkvi je Boh sám. Práve týmto nás tak rodina privádza k správnemu a zdravému postoju k autoritám. Úlohou každej ľudskej autority je totiž sprítomňovať a byť obrazom Božej autority. Preto nás 4. Boží príkaz učí mať v úcte autority. Či je to otec, matka, kňaz, učiteľ, lekár. Neznamená to skrývať problémy, ktoré môžu vo vzťahu k autorite nastať či vzniknúť. Ale znamená to riešiť tieto problémy s pokojom, s úctou a spravodlivo. Zároveň nás týmto 4. Boží príkaz pozýva aj stať sa autoritami, akými sa stať máme. Lebo napríklad na to, aby sa muž stal otcom, nestačí len, aby splodil dieťa. Ale je nutné, aby prijal zodpovednosť, ktorú otcovstvo prináša. Teda, aby žil a prijal autoritu otca. Alebo na to, aby sa muž stal kňazom, nestačí len prijať vysviacku. Ale musí prijať zodpovednosť, ktorú táto vysviacka prináša. Teda musí žiť a prijať autoritu kňaza. A tak by sme mohli pokračovať ďalej. Autorita nás pozýva nielen prijať úrad, úlohu či poslanie, ale pozýva nás aj stávať sa takým, akými sa pre tento úrad, úlohu či poslanie stať máme. A to nie len podľa svojej vízie autority, ale hlavne podľa Božej vízie autority. I k tomu nás teda pozýva 4. Boží príkaz, aby sa rodiny obnovili podľa vzoru Boha a svet i spoločnosť podľa vzoru rodiny. Jeden príbeh hovorí o tom, ako v malebnom pohorí plnom ľadovcov prepletenými bystvinami, vďaka ktorým bolo takmer nedobytné a tvorilo hranicu medzi krajinami dvoch národov, ako v tomto pohorí boli a žili príbuzné národy, ktoré si boli takmer vo všetkom podobné a preto sa ostali národy. Zúrivo medzi sebou súperili vo všetkých oblastiach, od ekonomiky cez diplomáciu až po šport, a tak zanedlho sa schyľovalo vojne. Velitelia oboch armád vyslali zvedov, aby zistili, ako by bolo najľahšie vniknúť na nepriateľské územie. Poslovia sa vrátili a na oboch stranách hlásili to isté. Na hranici je len jediné miesto, kde by to bolo možné. Generáli obidvoch armád sa spokojne usmiali a zavodli prst do mapy. Takže tu zaútočíme s našim obrneným vojskom. Už sa tešili na ráchod bojovej výzbroje, na paľbu diel, rýchle víťazstvo, na slávu, medailové pocty. Vyzvedači obidvoch strán však ako by boli v rozpaku. Práve na tom mieste býva v malom domčeku jeden pracujúci sedliak so
so svojou ženou, ktorá je neobyčajne láskavá a milá. Majú sa veľmi radi. Majú 3 deti a ľudia hovoria, že je to tá najšťastnejšia rodina na celom svete. Keby sme prešli cez ich kázľovstvo a utáborili sa ich blízkosti, určite by sme ich šťastie zničili. Na tvárach generálov vyhasol úsmev. Boli zmetení a mlčali. Nesmieme zášať túto vojnu. Padlo nakoniec jednohlasné rozhodnutie na jednej i druhej strane hranice. A tak napokon vojnu nikto nevyhlásil. Tak bratia, sestry, možno je tento príbeh trochu sentimentálny, ale nesie v sebe veľké pravdy. Lebo na jednej strane je ťažké a náročné budovať a chrániť rodinu, sprítomňovať v nej tajomstvo lásky a viesť tým cestou cnosti, to určite. Ale tajomstvo rodiny, ktorú chráni 4. Boží príkaz, toto tajomstvo rodiny má moc premáhať vojnu, nepokoje a chaos okolitého sveta. A v konečnom dôsledku nás tajomstvo pozemskej rodiny otvára pre prijatie a vstup do tajomstva našej nebeskej rodiny. Amen.